poprvýkrát u nás na kanále Pokémon japonské booster boxy. Ahojte! Vítajte opäť u nás na kanále. Dazzle nám poslal japonské booster boxy. My sme ešte japonské boostre neotvárali na našom kanále, takže bude to naša premiéra. A chalani, tešíte sa na ne? Áno! Viete, aké sety tu máme v našej anglickej verzii? Ako sa volajú? Paradox Rift. To je ktorý? Vieš, ktorý? Áno, Kupko, dobre. Tento je Paradox Rift. A tento je Temporal Forces. Takže máme tu dva booster boxy. Dneska si otvoríme polovicu z jedného. A s ktorým začneme teda, chalani? Na zdravíčko, pravda je? Tak, teraz si môžete strihnúť ručkami a rozhodnete, keďže ste sa nevedeli rozhodnúť, ktorý otvoríme, tak poďte, chalani, ideme to rozhodnúť takto. Pikachu! Pikachu! A vyhráva Dávidko, takže otvárame Temporal. Takže po anglicky otvárame Temporal Forces, ale v tejto japonskej verzii booster box je uzučky, úplne iný ako tie naše anglické verzie. Boxík máme otvorený, takýto chudučký. Keby ste si chceli takéto japonské booster boxy otvárať, na Dazzle ich nájdete veľmi veľa sérií a s kódom MAMINA5 ušetríte skvelých 5%. A my sa pozrieme na to, ako vyzerá takáto japonská krabička. Vidíte, tu máme takéto pekné otváranie. Dobre. A otvoríme si... Dobre. No, otvoríme si túto prvú časť. Bude tu koľko? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tenučkých boostrov. Takže chalani, máme čo robiť dnes. A ideme sa rovno do toho pustiť. Áno. No poďme na to. Davidko, keďže si vyhral, tak... 5? Nie, budete len vy otvárať a začneme rovno tebou. Pustíme sa do toho, lebo čaká nás toho veľa. Uvidíme, čo nájdeme v tomto množstve boostrov. A toto je iné, či je to vzadu? Je to iné? Áno, potom si ukážeme tiež. Ale samozrejme, tie karty sú iné. Zozadu majú inú farbu, Davidko sa čuduje a obzerá. A nájdeme tu niečo. Asi na konci by malo niečo byť, ale keďže tu nič nie je, hľadáme ďalej. 5 kariet. 5 kariet boostry. Dobre. Uvidíme, čo bude v tomto ďalšom. No poď, Kubino. Vyťahni tu niečo. Rajču. Rajču pekný. A zase tu nemáme nič, tak uvidíme, koľko toho nájdeme a čo všetko by sa malo skrývať v jednom takom booster boxe, keďže budeme otvárať celý. No poď, Davidko, pozrieme sa teraz ďalej. A čo vidíš? A ty si mal pravdu. Tak ty si dobre videl. Iron Leaves nás hneď na začiatku potešil a teda tá karta je naozaj krásna. Leskne sa jej žiariva. Presne toto máme radi na Pokémonoch. A ak si chcete takéto niečo podobné pulnúť aj s inými sériami japonskými, klikajte na Dazzle, dávajte zľavový kód MAMINA5 a budete sa tešiť možno z takýchto podobných, ak nie ešte lepších pulov. Dobre, začína nám to krásne. Davidko, odlož kartu. A my pokračujeme. Pozeraj, obzeraj karty. Nás to nažhavilo poriadne. A Jakubko, ideš vyťahnuť niečo podobne skvelé. Ty si to tam videl s tými tvojimi rengenovými očkami. Tentokrát ti to vyšlo. Ale tu máme opäť prázdny boostrik. Nemôže byť v každom nejaký hit, to vieme všetci veľmi dobre. Ale no, Davidko, ako sa ti to ľúbilo? Dobre nám to padlo hneď zo začiatku, čo? Zopakujeme. Taký pekný hit. Tentokrát nie, ale stále nás tu čaká veľa boostrov. Jakubko, ja ti držím palce. Niečo, hádam, poteší aj teba. No poď sa na to pozrieť. Tentokrát to tiež nebude nič, ideme ďalej. Kopec boostrov je úplne prázdny. Ešte dosť veľa ich máme. Reverská tu nie sú vôbec. Takže pokiaľ nemáme nejaký hit, tak je ten boostrik úplne len so základnými kartami. A nemáme tu
Zase nič. Zatiaľ jeden hit na toto množstvo boostrov, ktoré sme už otvorili. Poď to zmeniť, Jakubko. Čo ty na to? Ideš to otočiť teraz? Rozhodol si sa? Davidko obzerá karty. Dobre, a poďme. Krásne. Ó, máme tu ďalšie EX-ko, takže Jakubko, hituješ aj ty. A máme tu ďalší japonský hit do zbierky. Pekné. Máš hviezdičkové EX-ko, ktoré si pekne zaslivuješ. Čo na ňo povieš? Dobrá. Dobrá. Davidko, poď na to. Zase niečo vidím. Zas tam niečo vidíš? To by mohli byť dobré správy. A máme tu holočko. Holočko si videl, no tak vidíš, ale dobre si videl. Niečo tam bolo, nebolo to úplne bez hitu. To mi príde také... Ale holo. Trošku iné, no však tí Japonci to majú iné, majú to kvalitnejšie robené. Tie karty sú symetrickejšie. A toto je... Pikachu. Pikachu. Ten poteší vždy. To bol Čielka, ale non-holo. Ten si dávam do albumu. Jasné, že toho si dáš do albumu, ako inak. Japonského Pikachu ešte asi nemáš ani. Nemám. Dobre, Davidko. Ideme na ďalší booster. Wow. Čo nás tu bude čakať? A máme tu opäť holo. Tak, zbierame už aj holočka pomaly. No. No, dobré karty. Toto mi Dobré príde karty. také... Aké? Také... Poď, Ako keby v realite. Radšej. A ty tam niečo máš? A to bude tá? Nie, To bude tá, ja viem. Kúko, tak to máš To je dobre. fajná kartička. No tak Tak toto je hitujeme. asi najlepšia karta, ktorú som videl. A takýto typ karty Japonsku chalani ešte dokonca. nemáte. Táto nám ešte nepadla. A máte ju dokonca teraz v japonskej verzii. No. Takže naša zbierka sa práve poradovala, Posledné potešila. 3 boostry. To nám tak rýchlo ubieha. No. Teda. Ale ešte by sme mohli niečo vyťahnuť. Ešte by sme mohli niečo vyťahnuť. Aj sa o to pokúsime v ďalšom boostri, v ktorom nám to ale nevíde. Posledné Takže 2 boostre, ešte- chalani. Posledné 2. Mhm. Posledné 2. Tak je to rýchle, akože niečo je tu len 5 padnúť. kariet. Tak to ide friško, veľmi rýchlo. A máš ďalšie EX-ko. Takže Kupko opäť hituje a máme tu ďalšie EX. Zatiaľ 3 hity si Zbieraš vyťahol. EX-ka. No, tak nech sa páči, To je nejaký Jakubko. dobrý booster box. A ideme sa pozrieť na posledný booster dnešnej otváračky. Chalani, vy ste otvorili po 7 boostrov, tak tento posledný ostane pre mňa. Súhlasíte? Áno. Tak poďme sa pozrieť na posledný booster Let's dnešnej take magic. otváračky. Či nás niečím poteší. A máme tu peknú kartičku. Každý si vyťahol nejaký hit. Teda, toto vyšlo nádherne a aj na záver nás potešila takáto parádna karta. Drampa a na nej 2 detičky, ktoré si takto užívajú jazdu na nej. Super. Nádherné. Dobre, Davidko, odlož. Prvá polovica booster boxu japonského nám priniesla veľa radosti. Som naozaj zvedavá, čo sa nachádza v tej druhej a pevne verím, že si to pozriete s nami v ďalšom videu. Vidíme sa opäť na budúce. Nenechajte si ujsť druhú polovicu japonského booster boxu. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte. Manička, z 15 boostrov vyťahneme 5 hitov. Dobrá štatistika. Mamička, dívej sa, pozri sa. Krásny je ten Pikachu, úplne najlepší. Pozri sa. Mamička. Ten nestojí veľa, to je obyčajná karta, ale je pekný. Aha, to je pekný.